Vítajte! V októbri som v YouTube kanáli Video Academy neuverejnil vôbec žiadne video. Následne, keď som sa pozrel do YouTube Analyticsu, tak mi čísla ukázali jednu veľmi zaujímavú vec. O čo presne ide a akým spôsobom to môžete využiť aj vy pri budovaní svojho YouTube kanálu, tak na to sa pozrieme práve v tomto videu. Poďme na to! Ahoj, moje meno je František Kozáček a vítam vás vo Video Academy. Video Academy je tu pre vás, aby ste mohli čo najefektívnejšie šíriť svoje hodnotné posolstvo do sveta práve vďaka YouTube videám a meniť tak tento svet k lepšiemu. V rámci tohto videa sa chcem spolu s vami podeliť o taký jeden môj aha moment, pretože som presvedčený, že dokáže pomôcť aj vám, aby ste mohli efektívnejšie zvyšovať sledovanosť vo svojom YouTube kanále a tiež aj počet odberateľov. Tak ako obvykle si všetko ukážeme priamo v praxi a na konkrétnych číslach. Poďme sa teda hneď spoločne pozrieť priamo do štúdia pre autorov v YouTube kanáli Video Academy, kde si všetko presne ukážeme. Poďme na to. Keď si otvoríme správcu videí, tak vidíte, že posledné video som uverejnil 20.9.2016 s názvom Dávam si pauzu. Tí, ktorí sledujete tento kanál pravidelne, tak poznáte dôvod, prečo som prestal uverejňovať nové videá a týmto vám ešte raz srdečne ďakujem za všetku tú úžasnú podporu a povzbudenie, ktoré ste mi dávali. Teraz sa však naplno zamerajme na čísla a fakty. Ďalšie video, teda ako vidíte, som následne uverejnil až 2.11.2016. Celý 10. mesiac, čiže celý október, som teda neuverejnil v YouTube kanáli Video Academy žiadne nové videá a počas tohto obdobia som s týmto kanálom, dá sa povedať, vôbec nič nerobil. Čo mi však následne ukázali čísla, tak to bol pre mňa obrovský aha moment, o ktorý sa chcem teraz s vami podeliť. Preklikneme sa teda priamo do Analyticsu, kde si to presne ukážeme. Ako obdobie si nastavme minulý mesiac, čiže október, a tu vidíme presné októbrové štatistiky. Sú to teda čísla z obdobia, keď som s YouTube kanálom Video Academy vôbec nepracoval a neuverejňoval som v ňom žiadne nové videá. Čo ma teda prekvapilo? Že aj napriek tomu, že som nič v kanáli nerobil, tak tie najdôležitejšie metriky aj tak rástli. Tak napríklad, celková doba pozretia sa v októbri zvýšila o 12,51% v porovnaní s predchádzajúcim obdobím. Počet zhliadnutí narástol o 11,05% a počet odberateľov sa zvýšil dokonca o 18,91% v porovnaní s predchádzajúcim obdobím. Výsledkom tohto rastu je, že len za október pribudlo v YouTube kanáli Video Academy až 591 skvelých odberateľov. Prečo vám to všetko ale ukazujem? Pretože táto skúsenosť mi jasne potvrdila, že keď máte svoj YouTube kanál nastavený správne, tak vám to rastie, dá sa povedať, samo. A to mám pritom v kanáli Video Academy zatiaľ zverejnených len 24 videí. Toto bol teda pre mňa obrovský aha moment, ktorý mi priamo v praxi ukázal, ako je veľmi dôležité naozaj nasledovať fungujúce stratégie a nespoliehať sa na náhodu. Veľkou chybou totiž je len tak si tvoriť videá na YouTube a očakávať úspech, ideálne z večera do rána. O tomto však YouTube nie je. YouTube je o tom, že výsledky, ktoré dosahujete dnes, sú výsledkom krokov, ktoré ste urobili v minulosti. Ak ste teda dnes so svojimi výsledkami spokojní, tak to je skvelé a pokračujte v tom, čo robíte a určite nám napíšte dolu do komentárov, čo vám najlepšie funguje. Ak však teraz so svojimi výsledkami na YouTube spokojní nie ste, tak jednoducho potrebujete niečo zmeniť, pretože ak budete robiť rovnaké kroky aj naďalej, tak s najväčšou pravdepodobnosťou vás privedú k rovnakým výsledkom, aké máte dnes. A ja si samozrejme veľmi želám, aby ste vystrelili hore so svojím YouTube kanálom čo najskôr. A preto som vytvoril aj tento kanál Video Academy. Aby ste nemuseli ísť cestou pokus, omyl, ale
aby ste mohli rovno zobrať a využívať stratégie, ktoré fungujú a ktoré vás dokážu priviesť k výsledkom, ktoré očakávate. Tak, toto bol teda môj aha moment z posledného obdobia ohľadne budovania kanálu na YouTube. Aký aha moment ste zažili v poslednom období vy vo svojom YouTube kanáli? Čo vás vo vašom kanáli zaujalo, zaskočilo alebo prekvapilo? Napíšte nám o tom dolu do komentárov. Poteším sa každej jednej vašej reakcii a samozrejme aj lajku, ak bolo pre vás toto video hodnotné. Ak ste tu prvýkrát, tak budem veľmi rád, keď sa k nám pridáte. Prihláste sa na odber v YouTube kanáli Video Akadémia a sledujte každú stredu nové video. Postupne tak získate tipy, triky, postupy a stratégie, vďaka ktorým môžete efektívnejšie budovať svoj YouTube kanál, zvyšovať sledovanosť svojich videí a ľahšie dosahovať ciele, ktoré od svojich videí očakávate. Ak ešte náhodou nemáte stiahnutý e-book YouTube Strategy, tak teraz je ten správny čas. Kliknite na link dolu pod videom, stiahnite si e-book zdarma a dozviete sa, ako efektívne rozšíriť svoje posolstvo do sveta práve vďaka YouTube videu. Tak ako obvykle, ďakujem veľmi pekne za pozretie a ja sa už teraz veľmi teším na ďalšie stretnutie s vami už najbližšiu stredu.